Pri svojich zásahoch sa policajti, hasiči a záchranári potrebujú rýchlo dostať na miesto činu. K tomu im pomáhajú majáky, na zvuk ktorých by mali vodiči uvoľniť cestu. Na ochotu či neochotu uvoľniť hasičom cestu si posvietila akcia nazvaná Disciplinovanosť vodičov voči vozidlám s právom prednostnej jazdy. So zapnutými sirenami jazdili hasiči hodinu po meste a jeho blízkom okolí, pričom polícia zisťovala, ako šoféri reagujú na zvukové znamenia. Každý vodič vie, alebo by mal vedieť, že záchranné zložky so spustenými sirenami majú právo prednostnej jazdy a autá na vozovke im teda musia uvoľniť cestu. Výjazd hasičských vozidiel nie je z rozmaru, vždycky smeruje k nejakej dopravnej nehode, k nejakému požiaru, kde veľakrát rozhodujú minúty o dojazde a o riešení tejto mimoriadnej udalosti. Ako vidieť na nakrútených záberoch, väčšina vodičov vie, ako autu s majákom uvoľniť cestu, no našli sa aj takí, ktorých musela zastaviť polícia. Hasiči sa na veľkú aroganciu šoférov nesťažujú, napriek tomu sú v našom meste úseky, ktoré považujú za problematické. Najhoršia situácia pri jazde k mimoriadnym udalostiam je pri jazde z ulice Navrštek na ulicu Sládkovičová v mieste Vystrkovskej križovatky, kde aj napriek tomu, že sú tam dopravné značky, ktoré informujú vodičov o výjazde hasičských vozidiel, tak napriek tomu tam máme sústavné problémy s vodičmi, kde buď nerešpektujú jednak naše výstražné znamenia zvukové a svetelné, jednak aj dopravné značenie. A potom takým kritickým miestom je Trenčianska cesta, čiže cesta číslo 1/50 smer Trenčín, Prievidza. Vozidlo so spustenými sirenami a majákmi má prednosť nielen pred ostatnými vozidlami, ale aj pred chodcami. Ak teda začujete zvuk sirény, nevkročte na cestu.